Ako priama voľba farmárov sa do finále dostal aj Filip Fifkvo Jánoš. Subjekt Filip. YouTuber, ktorý šiel na farmu z recesie a nakoniec sa stal finalistom. No tak to na zdraví. Aj napriek výške 2 metre bol po príchode na farmu skôr nevýrazný. Pre výstredný zjav ho mali farmári za divného exota a stránili sa ho. Si fialová princezna. Bol dokonca aj terčom agresívnych útokov. Lenže Filip sa ukázal ako vtipný glosátor, čo som si odtrpel na záchode, ochotný pomocník, daj nehovorím, a zručný klampiar. Toto ideme robiť, toto tu, ty tam, túto správu, si tu choď. Postupne všetci farmári zistili, že Filip je cenným účastníkom života na farme, ktorý je navyše aj čestným človekom. Jediný si tu ozaj taký úprimný, že nerobíš tu intrigy. Stal sa aj obávaným súperom do duelu. Teraz! Trikrát po sebe zvíťazil, a to nad Kristiánom, Vikingom aj Adriánom. Super! Dostal preto prezývku miestny vyhadzovač. Veril si, že sa môžeš vrátiť? Neveril som si. K ďalším významným mílnikom Fifkva na farme patrí konzumácia držkovej polievky, ochutnávanie zabíjačkových špecialít a najmä mnohonásobné víťazstvo v hrách o imunitu. Hotovo! Vďaka tomu sa do duelu po zvyšok farmy nedostal. Platíš? Jeho najbližšou súputničkou mu po celý čas bola Juliana, s ktorou zdieľal veľmi špecifický zmysel pre humor. Fifo, poď ku mne! Čau! Ty si si tu zaplatil platený kompárs, prosím ťa? No jasné, za lacno išli. Za lacno? OK. Fifo, tak nebudem sa ťa pýtať na atmosféru, ale čo hovoríš na arénu? Super, to je, čo si? Je dostatočne veľká na tvoj obrovský potenciál? Piesok mi to chýba iba. Piesok? Nevadí, možno dodáme v nejakej disciplíne, dobre? Uvidíš, nechaj sa prekvapiť. Choď prosím ťa na svoj. Ďakujem, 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 ďakujem vám, ďakujem.